Je tu ďalší diel série Rondolo Quiz. Mám 3 životy, 7 napoved a len polovicu bodov za správnu odpoveď. Takže nie je to celkom dobrá východisková pozícia. Kto vyhral mužskú dvojhru na tenisovom turnaji v roku 36? Netuším. Dám si to takto, lebo som nezdavý, kto to bol. Fred Perry dám. Dobre, Fred Perry. 4, 26, 55. O 4. Potom o 22. Raz to číslo, ale akým spôsobom? Vynásobiť 6 je pridá 2. To nepasuje. 4, 26, 55, 91, 134. A aký je tam vzťah? 4, 26, 30. Takže vidíme tú klasiku. Takže je to tam nárast o 22 najskôr. Potom čo? O 22. Potom o 29. 22, 29 a najskôr o 4. To je prírastok 18, potom 29, potom je ten nárast o 30, 85, o 36. Ide to o 7, 22, 7, 36. Keby to bolo o 7, tak malo by 42. A to nejde. Tam je 43 nárast, to ďalší. 43 nárast. 4, 22, potom 29 to ide. Potom o 36 to ide. 43. 43 to nebude. No áno, 43. Zatiaľ netuším, čo by to mohlo byť. Keby som to dal ďalšie o 50, 184, to také niečo. Dám toto. Išlo to. Neviem, či tam nie je chyba zadaní. Kartágo v Maroku by som to hľadal, alebo to disko z tých dvoch. Vymeníme otázku. Koľko červených trojuholníkov? Takže tuto v rohu jeden. A potom tu je 2, 3, 4, 5, 6. 2 do rohov, 6, 2 je 12. Dobre. Pokračujeme ďalej. Hlavné mesto Indonézia, Jakarta. Nemecko má 3 farby. Čierna, zlatá a ešte jedna. Červená myslím, keď to dám toto dokopy, máme jeden prázdno, jeden s krúžkom, takže máme prázdne s krúžkom, trojuholný so štvorčekom, s krížikom, tak. Dobre. Ako napísal slavnú trilógiu Pán prstenov, Tolkien. Koľko rokov mal Roger Federer, keď hral svoj prvý turnaj ATP? Netuším. Klinová kosť. Možno čelosť. Alebo nahlo. Neviem, mením. Mongolsko je väčšie. Takých 20 razy by som možno že dal. John Locke bol filozof. Mis dobrej nádeje, to by som dal na juhu Afriky. Koľkým prezidentom v poradí bol Thomas Jefferson? Neviem. Ktorý český maliar nepatrí ku generácii Národného divadla? Neviem. To napísal celé grécke báje a povesti Petiška.